Rastislava Štefánika v Bratislave špeciál so slovenskými záchranármi, ktorí v Turecku v oblasti Sakaria spolu so svojimi štvornohými pomocníkmi pomáhali pri vyprosťovaní ľudí z trostiek budov. Podľa slov vedúceho riadiaceho výboru Združenia kinológov záchranárov Mariana Fabuša dostali od styčného dôstojníka krízového štábu príkaz na ukončenie záchranných prác. Pred obedom nás rezolutne vyhnali, pretože tam hrozí epidémia, veľmi vážne, pretože nič mŕtve tela tam nehávajú. Jednoducho nemali už ani záujem o tých mŕtvych, my sme hľadali už leživí. Ako dodal, pri záchranných prácach v Turecku chýbala ťažká technika, no predovšetkým špecializované záchranné týmy. Psi sú cvičené na vyhľadávanie živých ľudí, no pri záchranných akciách začali vyhľadávať v troskách aj mŕtvych, s čím sa pôvodne nepočítalo. Bolo to dosť zaujímavé pozorovať toho psíka, ako sa chová. Bol taký nesvoj. Treba sa začali triasť, hrapkať, ako bol človek mŕtvy. V prípade, že bol živý, tak radosne vyštekávali.